Ahojte, toto je Burza pri káve a v dnešnej epizóde budem pokračovať s ďalšou analýzou, respektíve updateom a to k spoločnosti Starbucks a jej akciám. Starbucks hlásil minulý týždeň svoje najnovšie kvartálne výsledky, a to konkrétne finančné výsledky za druhý kvartál tohto roku. Starbucks priniesol podobne ako Facebook relatívne zmiešané výsledky. Niekde prekvapili a zadarilo sa im celkom fajn a niekde to bolo trošku horšie, no prevažne by som zhrnula ich finančné výsledky ako pozitívne a na to zareagovali akcie takmer 7% skokom nahor a potom pokračovali ešte vyššie až na 10% plus aj ďalší deň. Dnes sa teda spolu pozrieme ako, kde a prečo sa im darilo, prípadne nedarilo. Ďalej si prejdeme niektoré novinky, ktoré sú pre investorov do akcií tohto populárneho reťazca s kávou veľmi dôležité, ako aj ich ďalšie smerovanie a plány. A napokon vyjadrím môj osobný názor na to, či vidím aktuálne v kúpe akcií Starbucks mysel. V podstate pri Starbucks sledovali analytici tieto dva dôležité finančné ukazovatele. Za prvé zisk na akciu, teda Earnings Per Share, zkrátke EPS, ktorý v upravenej forme priniesol Starbucks vo výške 0,59 dolárov na akciu, čo bolo v súlade s očakávaniami. A za druhé celkové tržby. Tie sa Starbucksu podarilo mierne prekonať. Firma zaznamenala za tento kvartál celkové tržby vo výške 7,64 miliard dolárov oproti 7,6 očakávaným. Poďme sa teraz pozrieť, čo sa skutočne za týmito číslami skrýva. Ten zisk na akciu dostaneme, ak rozdelíme celkové zisky spoločnosti na počet všetkých ich akcií v obehu. Vyššiemu EPS, zisku na akciu, pomáha nielen rast tržieb spoločnosti, ale aj programy spätných odkupov akcií, tzv. share buybacks. Pretože čím menej akcií je v obehu, tým viac z celkového zisku bude prislúchať na ostávajúci menší počet akcií. Tým sa samozrejme zvyšuje zisk na akciu a o to je akcia, nazvime to, hodnotnejšia. Starbucks mal vyčlenený veľký balík peňazí na takéto odkupy. Avšak program úplne pozastavil dočasný CEO, zakladateľ Starbucksu Howard Schultz, ktorý sa len nedávno vrátil do jej vedenia. Schultz bude vo vedení až do doby, kým nenajdú nového budúceho lídra. O tomto som však už hovorila v predošlej epizóde na Starbucks. Takže štandardne by sa nám akcionárom nemalo veľmi pozdávať, ak vidíme pozastavenie spätného odkupu akcií, keďže je to niečo, z čoho inak profitujeme. Ale vždy je dôležité porozumieť tomu, čo je za tým, prečo takéto rozhodnutie prišlo. Howard Schultz sa rozhodol pozastaviť spätné odkupy z dvoch hlavných dôvodov – Jedným je to, že Starbucks plánuje vo veľkom investovať napríklad aj do infraštruktúry, ale k tomu sa ešte dostanem neskôr. No a tým druhým dôvodom je tlak zo strany odborového zväzu, ktorý sa rozhodli založiť zamestnanci niekoľkých prevádzok v USA. Tento trend odborových zväzov, tzv. unions, vidíme inak čoraz častejšie aj v iných veľkých spoločnostiach ako napríklad Apple, Amazon či Activision Blizzard a mnoho iných. Asi pomôže, ak si dáme minútku osvety pre tých, čo nevedia úplne, prečo taký odborový zväz môže vznikať. Odborové hnutie má svoje začiatky v ranom kapitalizme 19. storočia. Vtedajší robotníci zistili, že v jednote je sila a že za slušné pracovné podmienky a spravodlivú mzdu treba bojovať. A práve slušné pracovné podmienky a spravodlivé mzdy sú tie hlavné dôvody, prečo sa zamestnanci týchto firiem čoraz častejšie uchyľujú k zakladaniu odborov. Zamestnanci Starbucksu majú teda pocit, že nie sú dostatočne platovo ohodnotení. Ak firma takéto otázky zo strany svojich pracovníkov nezačne adresovať, tak to môže mať skutočne veľmi zlý dopad na kultúru celej spoločnosti. Kvalitní zamestnanci a manažment odchádza za lepšou prácou a školiť stále nových ľudí je časovo náročné a hlavne veľmi nákladné a určite to neutúžuje ani firemnú morálku, čo by v dlhodobom horizonte malo vplyv aj na tržby spoločnosti a to nechceme. A práve preto sa Schulz rozhodol, že časť peňazí z toho miliardového balíka, ktorý bol pôvodne vyčlenený na spätné odkupy akcií a mal potešiť akcionárov, pôjde na miesto toho smerom k zatraktívneniu platových pomerov ich zamestnancov. Tu sa píše, ako odozvu na tlaky zo strany odborov oznámil Schulz investíciu vo výške 1 miliardy dolárov v roku 2022 na zvýšenie miest, zlepšenie školení a inovácie prevádzok. Kávový gigant neponúkne tieto výhody pracovníkom v kaviarniach, ktoré hlasovali za zjednotenie odboru. Spoločnosť je v ich prípade však otvorená v jednávaniu o lepších podmienkach. Zmluva odborov sa ani nepriblíži tomu, čo ponúkne Starbucks, povedal Schulz analytikom na konferenčnom hovore. Toto rozhodnutie ja ako akcionár podporujem, pretože nie je nič horšie ako spoločnosť, ktorá zanedbáva zamestnancov a to na úkor akcionárov, na úkor profitu. To je stratégia, ktorá môže fungovať len veľmi krátko. Videli sme, ako to dopadlo pri Boeingu. Všade sa šetrilo, podcenili sa kontroly, vyrazili skúsených kontrolérov kvality a to všetko len, aby sa rýchlo dodali nové lietadla do produkcie a samozrejme tržby išli potom nahor. Akcie vyleteli, akcionári oslavovali, vedenie si doprijalo krásne prémie, no bolo to ticho pred búrkou. A to, čo nasledovalo, bola jedna katastrofa za druhou a samozrejme akcie padli následne na dno tiež. A to nechceme. Naopak, ak sa spoločnosť bude sústrediť na kvalitu svojich produktov a služieb a bude vytvárať kvalitné pracovné podmienky, ktoré budú lákavé pre kvalitné týmy ľudí, tak sa to postupne odrazí aj na rastúcich tržbách spoločnosti a akcie budú tiež nasledovať. Preto ma toto rozhodnutie ako investora potešilo a podporujem ho. No a potom druhú časť peňazí sa Starbucks rozhodol investovať do inovácie svojich prevádzok – Poďme sa pozrieť, čo presne sa skrýva za týmto rozhodnutím. Takže, ako som spomínala, Starbucksu sa podarilo mierne prekonať očakávania tržieb, čistých tržieb, ktoré vo výške 7,64 miliardy predstavovali veľmi pekný 14,5-percentný nárast oproti minulému roku. A to aj napriek všetkým výzvam, ktorým spoločnosť ako Starbucks musí čeliť. Inflácia tlaky odborov, rastúce ceny pohoných hmôt, vojna v Rusku a Ukrajine a ďalšie. V Rúsku sa Starbucks rozhodol pozastaviť svoje podnikanie podobne ako stovky až tisíce ďalších veľkých medzinárodných firiem. V krajine majú v úvodzovkách iba 130 prevádzok, ktoré prinášajú menej ako 1% z ich celkových tržieb. Čiže tuto taký problém pre nich nebol. No nezabúdajme, že Rúsko a Ukrajina patria medzi najväčších vývozcov obilia kukurice a dokonca aj slnečnicového oleja. A toto sú všetko suroviny, ktoré sa nachádzajú v mnohých produktoch, ktoré aj Starbucks ponúka vo forme pochutín vo svojich kaviarniach. Preto bolo pre mňa celkom prekvapujúce, že sa im aj napriek tomu všetkému podarilo prekonať očakávania v tomto kvartáli. Nik však nevie povedať, ako dlho budú ešte tieto výzvy pretrvávať a preto to treba mať na mysli a sledovať aj pri nadchádzajúcich kvartáloch. Čo sa týka same store sales, tak tu Starbucks hlásil 7-percentný rast. Pripomínam, že same store sales je ukazovateľ, ktorý nám napovedá, ako sa im podarilo narast medziročne tržby v kaviarniach, ktoré sú otvorené rok alebo dlhšie. Tento globálny rast bol vo veľkom ťahaný úspechom v USA, kde same store sales tržby narastli až o 12%. Bolo to aj preto, že zákazníci si Starbucks produkty objednávali vo veľkom množstve a to aj za vyššiu cenu. A ďalším dôležitým úspechom bol pre Starbucks ich loyalty program, ktorého členstvo poskočilo o 17 na takmer 27 miliónov registrovaných zákazníkov. To znamená nielen stále celosvetovo rastúci záujem o Starbucks kaviarne, ale aj množstvo peňazí, ktoré držia zákazníci na Starbucks členských kartách a ktoré má Starbucks k dispozícii v podstate ako bezúročnú pôžičku. Je to niečo ako prepaid, teda predplatená káva. Na margo toho sa dočítame – Dobrou správou je, že dopyt po produktoch Starbucks je stále silný a na predplatených kartách je spolu viac ako 1 miliarda dolárov, ktorá čaká na míňanie v našich prevádzkach. Máme dopyt všade, kam sa pozrieme, povedal Schulz. Takže v podstate výzvou spoločnosti je teraz vedieť naplniť tento dopyt a zároveň zvýšiť latku tak, aby jej zákazníci a zamestnanci boli spokojní so svojím zážitkom v kaviarniach podobne ako v minulosti. A aj tu sa skrýva odpoveď na to, prečo Starbucks potrebuje časť peňazí zainvestovať do inovácie svojich prevádzok. Obmedzenia zatvorené prevádzky v dôsledku šírenia covidu priniesli zo sebou veľa zmien. Zákazníci uprednostňovali doručovanie domov, nákup cez drive-thru, to je podobné ako McDrive v McDonalde inak, a mobilné objednávanie počas skorších fáz pandémie. No a tento posun, myslí sa tým posun k distančnému predaju, sa len urýchlil – aj keď obmedzenia týkajúce sa sociálneho odstupu miznú. V skutočnosti Starbucks zaznamenal 30-percentný náraz dopytu po tomto type objednávok za posledné dva štvrť roky. Viac ako dve tretiny objednávok v ich kaviarniach sa dnes uskutočňujú cez drive-thru alebo na smartfónoch a nie osobne pri pulte. Starbucks bol týmto posunom prekvapený, no zároveň pandémia stiažila možnosť investície, teda budovania lepšej infraštruktúry na podporu takýchto menej osobných objednávok. A keďže Schulz v tomto vidí niečo, v čom sú ako Starbucks pozadu a na čo musia skutočne zamakať, tak väčšina peňazí teda pôjde na vylepšenie digitálnej platformy spolu s vylepšeniami vernostného programu, mobilných objednávok a platieb a doručovania domov. Zatiaľ, čo Schulz odhaduje, že spoločnosť získava približne 10-percentnú návratnosť cez program spätných odkupov akcií, výnosy bude mať Starbucks oveľa vyššie práve v týchto ostatných oblastiach, teda ako návratnosť z investícií do infraštruktúry, ktorá podporí takýto požadovaný, menej osobný nákup. Takže preto dáva zmysel pozastavenie tých spomínaných odkupov, o ktorých som hovorila skôr, a sústredenie peňazí do kvality pracovného prostredia a zároveň vylepšovania infraštruktúry tak, aby vedeli uspokojiť stále rastúci dopyt po ich produktoch. A pokiaľ je jedným z hlavných problémov spoločnosti práve vysoký dopyt po jej produktoch, tak nie je o čom. Skutočným problémom by bolo, ak by tam dopyt nebol, a tržby by začali upadať. To sme mali možnosť vidieť v prípade Netflixu. Ale nie je to všetko zas také rúžové. Inflačné tlaky budú pretrvávať, zvyšujúce sa úrokové sadzby budú tiež výzvou pre Starbucks vzhľadom na ich dlh a nedostatok niektorých surovín a rastúce ceny pohonných môd bude musieť spoločnosť tiež riešiť aj naďalej. No a v minulej epizóde o Starbucks som spomínala aj Čínu ako veľmi dôležitý trh pre ich budúci rast – ako sa im teda darilo v Číne, poďme sa na to teraz pozrieť. Mimo USA to bol pre Starbucks pochmúrnejší kvartál. Medzinárodné predaje v rovnakých obchodoch, same store sales, sa znížili o 8%, pričom ho ťahali nadol prudké poklesy v Číne, ktorá je druhým najväčším trhom spoločnosti. Novedenie poskytlo informáciu vo svojom finančnom reporte, že ak by sme nebrali v úvahu Čínu, tak by bol nárast ich tržie pozitívny, dokonca dvojciferný aj na zahraničných trhoch. A k dnešnému dňu kaviarne Starbucks v USA a Číne tvoria spolu až 61% celkového počtu prevádzok. V samotnej Číne sa teda tržby v rovnakých obchodoch znížili o 23%, čo je skutočne viac než relevantný pokles, keďže krajina po vypuknutí covidu opätovne zaviedla obmedzenia. Vedenie uviedlo, že 72% čínskych miest, v ktorých má kaviarne, zažilo počas tohto štvrť roka prepuknutie omikronového variantu. Zhruba tretina obchodov Starbucks v Číne je dočasne zatvorená alebo príjma iba mobilné objednávky alebo objednávky na doručenie. A keďže situácia s covidom v Číne zatiaľ nemá konca, tak vedenie očakáva, že následujúci kvartál nebude o nič pozitívnejší, čo sa týka tohto trhu. Starbucks aj pre tieto dôvody rozhodol neponúknuť ich vlastný firemný odhad hospodárenia na ďalšie obdobie tohto roku 2022. No a ak nás zaujíma, koľko nových prevádzok sa podarilo Starbucksu otvoriť za posledný kvartál, tak to bolo konkrétne 313 nových kaviarní, čím sa dostali na celkový počet prevádzok v počte necelých 35 tisíc celosvetovo. Poďme sa teraz pozrieť, ako konkrétne budúce plány opísalo samotné vedenie Starbucks. Primárne sa zameriavame na neustále vylepšovanie našej hlavnej obchodnej činnosti v USA, prostredníctvom našich partnerov, zákazníkov a skúseností z prevádzok. Vzhľadom na rekordný dopyt a zmeny v správaní zákazníkov, urýchľujeme naše plány rastu predajní, a to v prvom rade pridávaním vysokoziskových drajvov a urýchľujeme aj program renovácií, aby sme mohli lepšie uspokojiť dopyt a slúžiť našim zákazníkom tam, kde sa nachádzajú, povedal Schulz. Investície do našich ľudí ako aj samotnej spoločnosti nám pomôžu zvýšiť kapacitu, ktorú dnes potrebujeme v našich predajniach v USA a posunie nás dopredu tak, aby sme boli vopred pripravení na rastúci dopyt aj do budúcna. Sme presvedčení, že investície do našich partnerov, našich obchodov a našej značky, ktoré sme dnes oznámili, prinesú výsledky, ktoré predčia tie z našej minulosti a zároveň urýchlia náš rast aj do ďalekej budúcnosti, dodala finančná riaditeľka Starbucksu. Takže ak si to zhrnieme, O produkty a služby Starbucks je očividne stále záujem. A nielen to. Dopyt je dokonca tak vysoký, že sa spoločnosť rozhodla v blízkej budúcnosti výrazne zainvestovať do inovácie prevádzok, infraštruktúry a sústrediť financie tam, kde sa im investične najviac vyplatia ako napríklad do spomínaných drivov, ktoré sú typické svojou vysokou návratnosťou. Tiež sa mi páči, že Havard Schultz hneď po svojom návrate do spoločnosti začal riešiť nespokojnosť zamestnancov, respektíve tlaky zo strany odborov. To je pre mňa obrovské plus. Ja si teda stojím za tým, že úspech každej spoločnosti začína a končí pri kvalite jej zamestnancov. A som tiež pozitívne prekvapená, že sa im podarilo ohlásiť rast tržieb a pridanie nových prevádzok aj napriek aktuálnej situácii vo svete. Potom situáciou v Číne som naopak nebola prekvapená, ak je však omikron to jediné, čo stojí v ceste ich ďalšieho rastu, tak je to potom len otázkou času, kým sa aj v Číne dostane situácia pod kontrolu. No a takto vyzerá graf vývoja ceny akcií Starbucks zatiaľ za obdobie tohto roku. Tieto posledné kvartálne výsledky boli zobrané investormi veľmi pozitívne a akcie dosť výrazne poskočili, až o tých spomínaných 10 Odvtedy však išli opäť smerom nadol a to spolu s celkovým trhom, keďže začíname vidieť na burze tzv. panic selling. Toto je mapa vývoja ceny akcií rôznych spoločností z rôznych sektorov za posledný mesiac. Je teda jedno, čo držíte, akcie ktorej firmy, všetko ide nadol. To však otvára príležitosť nákupu a ja ju vidím práve pri Starbucks. Ja ich akcie vlastním, no zatiaľ v celkom skromnom počte 7,5 kusov akcií a to s priemernou nákupnou cenou okolo 83 dolárov. Starbucks je spoločnosť, ktorú som zaradila do portfólia po dobrom zvážení a posúdení aktuálnych nástrach vrátane potenciálnej recesie, na ktorú sú spoločnosti z rýchlo občerstvenia celkom háklivé. Starbucks však opäť dokázal, že aj napriek inflácii sa im darí rásť záujem o ich produkty a infláciu sa im dokonca darí úspešne premietať do ceny ich produktov. Preto ak sa budeme pohybovať pri týchto a nižších cenách za akcie Starbucksu, tak budem aj naďalej dokupovať. A medzi tým budem poberať od spoločnosti pravidelne štvrťročnú, takmer 2,5-percentnú dividendu. Toto bola teda moja osobná analýza a dôvody, prečo som zaradila spoločnosť do môjho portfólia. Dajte mi vedieť, či Starbucks akcie vlastníte, prípadne aký máte na spoločnosť názor. Kľudne otvorite v komentoch témy okolo Starbucksu, ktoré som v dnešnom videu nestihla prebrať. Tento týždeň budem cestovať pre zmenu do Londýna a určite sa pozriem, ako to už je zvykom, ako sa Starbucks prevádzkam darí práve tam či sú plné, alebo si ľudia radšej pri rastúcich cenách vychutnajú šálku kávy doma. Majte krásny týždeň a počujeme sa v ďalšej epizóde.